No, takže rozoberáme KXF 250 spodok za účelom kontroly výmeny ojnice. Sám som zvedavý, že či už som paranoidný alebo proste paranoidný alebo pozorný. Hej. No, ale jedna vec, no dobre, troška to vyčvachlo bokom, nevadí, aspoň bude lepšie vidno do džúly. Kolega rozoberá motorček a tak nejak dám filtrik a veci tak, ako ich kolega pri rozoberaní našiel. Šup. Šup. A šup. No, tak to by ma teraz celkom zaujímalo, kedy kto posledne riešil olejový filter, keďže ho založil tak nejak, prosím, pekne opačne. Správne to má byť. Pozriem sa a vidím. Tade to mi to prúdi. Tade to mi to neprúdi. Tade to prúdi, tade to neprúdi. Tade to prúdi. Hej, to znamená, olej mi priteká vonkajškom, po obvode sa vyfiltruje a tečie tam do tej diery, do kanála. To znamená, vonkajškom prichádza a touto dierou odchádza. Nastopneme, preto je tam aj tá gumička, aby to zatesnilo. Kde mi padla tá... Kde som si dal tú strunku? Musíš si láhnuť, aby si videl. Musím si láhnuť, aby som videl, hej. Takto, a tá strunka, prosím, pekne má plac tu. A tento čuplík je tu na to, aby viedol tú strunku znútra. Dokonca je to schopné až takto to pekne pridržať. Takže taký maličký detailíček pri rozoberaní tohto motorčeka, že filtrik bol založený opačne. Dávajte si na zakladanie filtra bacha, ono zle sa stane rýchlo, založite ho opačne. Dobre, ten filter, jediné bolo, že ten filter vlastne tým pádom bol v tom uložení voľný, mohol sa hangať. Mohol behať z boka na bok, nebol proste dotlačený, to znamená, že nefiltrovaný olej popri tejto stene a tuto bol schopný tak nejak niečo niekam prejsť. No, preto zrejme aj ten filtrik vyzerá úplne krásne, pretože nefiltroval nič. Ale pri určitých motoroch a v určitých prípadoch môže sa stať to, že keď ho založíte opačne, tak jednoducho, nie len, že nebude filtrovať, ale ani nepustí ďalej olej a to by znamenalo celkom slušný krach motora. Ťažko povedať, či za tým, čo sme našli, sa nemohol podpísať aj filter. Hej, tu máme predsa len nejakú tú trisečku, s ktorou motor počíta a ktorá má oplachovať piestik zo spodu. No a keď toho tam oleja nešlo toľko, čo malo, a vlastne aj na vačkách bol ten šmiar taký šedivý, ako keď ide to mastné, ale sa to derie, šúcha, šmíka, odiera, takže s nedostatočným tlakom mazaním. No, takže takáto veľmi trápna, malá, drobná chyba vie stať veľmi veľa peňazí. Hej. Takže keď robíte niečo s motorom, robte to sústredene, nebavte sa len tak s kamarátom, rozmýšľajte nad vecami a nenechajte sa rušiť telefónom. To je v súčasnej dobe pliaga. Hej. Niečo robím, zazvoní mi telefón, myšlienky mi odídu smerom k telefónu, no a spravím capacinu. A preto ja osobne mám telefón pekne naticho, nech ma nevyrušuje, nech sa vyvarujem takýmto trápnym chybičkám. Dobre, strašne veľa rečí okolo, že ničoho, ale
Ak je filtrácia a prietok oleja pre niekoho ničím a nestojí to za upozornenie, no tak potom nech sa páči, prosím. Je to jeho vec. Nie. Tak. Možno som práve teraz prišiel o opravu pár motorov. Do zadieraných. A nie. Robím si srandu. Dúfam, že to všetci robíte správne. A pre tých, ktorí nie, vždycky si pozerajte, odkiaľ olej ide, kam olej ide. A ak ste si nie istí, máte telefóny, všetci máte chytré telefóny, tak si to pozrite na Google, na YouTube a podobne, ako vlastne založiť olejový filter.